Vítajte u ďalšieho videa. Dneska si zahráme Minecraft 1.21.1 a dneska budeme robiť jednu vec, čo je presne toto, rozprávať sa o tomto serveru. A áno, pripojíme sa tam, keď chcete, alebo si zahráme toto. Áno, dneska budeme hrať Skywars. A nebude toto, ale pôjdeme hneď takto. Počkajte. SGčka nie, ale Skywars. Či radšej toto. No, ale futbal nemám rád, takže to nepôjde, ale budeme hrať Party Games a Dropper. Napíšte mi do komentárov, že potom inokedy, čo si mám zahrať. A teraz ideme na Party Games. A sme tu. Dobre. Teraz ma budete extrémne počuť, lebo som blízko pred mikrofónom. Ale sa joinujú, potrebujeme ešte jedného. Dobre. Hra začína. No a teraz. Pigant. Toto poznám. A bože. Toto poznám. To je taká hlúposť. Lebo tu sa máte najednať. To na prasáťa. Poď sem. Bravav. Či ako sa ty voláš. Víš? Vidíte? Je to hlúposť. Rúvky tu rúvky. Pridaj. Zrete. Vidíte? Nemám ani jeden... Au. Jeden... Funguj. Ešte pár hráčov tu je. Vyhral som. Dobre. Hide, a toto poznám. To je také, že máme zhadzovať ostatných hráčov. A áno, toto je veľmi ľahká minihra. Ja skôr ísť 8. Tu sa nemôžeme hitovať, či môžeme hitovať. Ale neschoď na to vojdu. Vidíte, oni ma chcú. Prosím ťa. Tam je hneď void. Nie, prosím ťa, nerob to už. Chcem. Vidíte, ako nás to stále odhodí. To je tá minihra. A mne sa stále vykriví. Nie! Vidíte? Akí sú hlúpi v tomto. A toto zase čo je? Animo. Aha, dobre. To je troška také hlúposť. To je hlúposť, fakt. Čo tu budeme robiť? Dobre, pointy budeme zabíjať. Nie minus 50%. Plus 1. Hej. Nie. Ty. Normálne ustým. Umri.
prepustím to. Umri. Umri. Start 3. A dobre, došiel mám čas. Ale hore budeme mať čas. Dobre, už sme tu znova. Ja som tu. A ja som stále tam bol, takže on nebude vedieť dobre chytať. Dobre. Je to hlúposť, ale... Hej, ty. Ty prasátko. Si len. A áno, keď spadnete, tak sa portnete naspäť. Sem. A ja to urobím rád. Mám jeden point. Niekto zabil. Druhé. Vidíte, aké je to ľahké? Vy sa potrebujete koncentrovať. Super bacon. Neviem získať super bacon, ale normálne veci. Jaj. Dobre, mám dva. Ja mám dva. Dobre. To máme tu. Trampolíno, toto poznám. Áno. 3 plus. Žlté je výborné. 10 plus skoro nikto nezískať. Dobre. Bože, tak toto je hlúposť. Hovoríte, že to vyzerá ako keby... Áno. Toto musíme preskočiť. Dobre. Pozor, ale veď. Budete takto skákať. Ale to si to môže nasvičovať. Pozerajte, na inokedy budem pripravený. Nie už. Ne. Ale áno, môžem. Idem v tomto tu. A viem to, že sem. Toto nebude. Dobre. Toto je dobré. Viete prečo? Vy len takto budete držať gombík a už vám tu nestrieľa. Desať minút, 10, toto. Ja som tretí. Toto chápem. Tu budeme robiť toto. A teraz. Uj. Spluť. Som zelený, vidíte. Viem, je battle flip. Up, do vody. Battle flip.
Skoro. Ježiš. Dobre. Poď. Dobre. Poď. Má to flip. Drip. Co už to nemá robiť? Som tu. Dobre. Áno. Toto je celé video. Tak papa a uvidíme sa inokedy, papa.